Predškolska ustanova Zeni Kolibri taktiež poznačila detský týždeň rôznymi aktivitami. Vo štvrtok 6. októbra zorganizovali hudobnú dielňu pod názvom Roztancované kolibríky. Deti si s rodičmi zatancovali na rôzne hudobné čísla a v predchádzajúcich dňoch počúvali o detských právach, užívali si ekodeň, športový deň, výtvarné dielne a nakoniec i maškarný ples. Mali sme v pláne, ako aj stále každý rok, čo máme prvý týždeň v októbri, tak aj tento sa pekne všetko udialo. Prvý deň sme mali v pondelok, bol rozhovor o detských právach, o tolerancii, o kamarátstve. V útorok sme mali v pláne výtvarnú súťaž na túto tému, čo sme aj nazvali detský týždeň, čo dieťaťu treba, aby vyrástlo do neba. Potom v stredu sme mali namerané športový deň, kde deti sa zúčastnili rôzne aktivity, tak športovi, skákali vo vreciach, povraz ťahali, aj rôzne hry cez obruče preskakovali, zaujímavé hry. Taktiež štvrtok bol ekologický deň, zbierali sme prírodné plody v parku. Aj po obede štvrtok bola dielňa s rodičmi, muzická dielňa, kde sa aj rodičia zapojili, tančili s deťmi. Aj piatok nám zostal bol ako maskenbal, tie deti s radosťou predstavujú každý rok svoje maske, kostýmy. Tak každý rok si zmeníme, dodáme nové aktivity, aby bolo to deťom zaujímavé, tak tohto roku také niečo nové na táto muzická dielňa. Na záver vystúpili baletky stanečného klubu Balerina z Kovačice, ktoré potešili všetkých prítomných. Všetky pracovné jednotky predškolskej ustanovy z Nekolibri oslavili týždeň detí, ktorý je každoročne organizovaný iným spôsobom a na inú tému.